tieto tri výpal ze štartovacej čtiary. Ale tam máme trošičku problém na rozdeľovači. Dobehneme to, skúsime to, ale strašne. Aj, tak sa nám nepodarilo, tam máme vyprchnutú asi aj cečkovú hranicu. Máme prúdavky, skúsime to ešte zapojiť, každopádne dá mi sa snažia, treba to dokončiť za každú cenu. Dokázali aj teraz 37,88 na pravo, 37,80 na ľavo. Každopádne zapisujem čas. Do prvého pokusu nebol 22,70. Pokračovať dolia ženy.